Čo ideme, Janči, robiť teraz? Máš len názorný príklad. Keď ľudia sa pýtajú, ako to spájať, aby ten prechod bol čo najčistejší. Najčistejší cez tie očka, aby to čo najmenej zadrhávalo, tak ono, tá šnúra od Sandra je tak spravená, že má vo vnútri spletaný dakron, ktorý má dutinku. Takže reálne ty si budeš krásne napichnúť. Spravíš si vlastne štandardnú dutinku. Normálne to do toho obcháš, hej, tú ihlu. Pekne sa dá, krásne. Už to máš 0,5 cm. To stačí, hej? Aj viacej, ako keď chceš mať istotu, tak čím pevnejšieho. Kvázi vlastne to jadro roztiahneš. Netreba prepichovať úplne celé. Postačujúce je takéto. Hej. Necháš to trošku, nech sa to prispôsobí tomu špendlíku. Čo sa týka koniča, ako každý má svoje metódy, čo sa týka spájania, máš tie klasické rovné vlasce, kamolíne, čo sú. Vie sa z toho spraviť návezec. Ale najviac, čo si ľudia obľúbili, je vlastne tento 4,5 metrový zúžovaný návezec v bielej farbe. Ten kontrast je veľmi dobrý pri každom počasí alebo reliefe toho dna alebo rieky, čo sa týka porastu, lebo de facto, keď príde na zelené, keď príde na čierne, všade ten biely vlasec je veľmi dobre viditeľný, takže vieš pekne uvodiť tú nymfu a už len to ukončuješ vlastne pri tom zúžení, ktoré je 18 končiace. Nadpojíš si to potom reflexným dvojfarebným silonom a tu je to ešte vlastne pre lepšiu viditeľnosť spravené UV-čkom guličky. To si ukážeme potom, ako to spraviť. Plus ukončenie mikrokrúžkom a už len koncový silón. V tomto prípade je to pri tomto stave vody, ako je revúca, desiatka. A ja sa ešte spýtam, vlasec. Na druhom konci tohoto indikátora je tiež mikrokrúžok? Tu je len mikrokrúžok, len tu. Tu je to spojené klasickým uzlom. A môžem tam dať mikrokrúžok? Môžeš, a nemusíš, to je na každom. Toto je spravené tak, ako na pretekoch môže byť použitý len jeden mikrokrúžok. Aha. A tie guličky by tam nemali byť vlastne, môže sa to len použiť ako dvojfarebný silón, bez nejakých harčík. Tento vlastne ten koničák si treba potom dokonca jemne zastrihnúť. Čiže do šikma? Do šikma, aj. To je dôležité, hej? Lepšie to bude vchádzať. Toto. Tak ako to máme predpripravené. Ja teraz si vybral tú ihlu. Hej. Tak len vlastne miesto tej ily vsunieš ten silón. Zúžovák. Je dobre to zafixovať riedkým sekundovým lepidlom, ktoré vpije do tej dutinky. Treba to stlačiť, aby to sa obalilo okolo toho koničáka. Teraz to už máš predpripravené na finál. A to je vlastne klasická niť. Využíva sa určite plocha, takže aby bola buď tá elastik, alebo teličková, alebo toto je v tomto prípade Globrite. Nie určite nedávať tie, čo sú nanosilk, alebo tie textrimové silné kevlarové nite, lebo vlastne hrozí to, že si prerežeš celú tú vrstvu, vlastne naruší sa tá štruktúra tej šnúry a vlastne prerežeš to celé. Teraz si to len základom zafixovať, tá nit sa preloží sem, ano. Aby si si uvedel obmotávať ďalej.
teraz trošku chod ďalej s týmto. Uh-huh. Vlastne omotáš si to. Teraz sa vrátiš späť ešte? Aj, vráti sa späť. Reálne spravíš takú, som povedal, kostru toho celého forfachu. A ideš aj po tom silone samotnom, uh-huh, tom zužovanom. Zase to vrátiš naspäť. Jaj, ty ten koniec prekladáš raz tam, raz tam? Raz tam, raz tam. Aha. Spravíš takú kostru. Uh-huh. Teda nie silon, ale ten druhý koniec, ten niť, ten kratší. Reálne ten spoj stlačíš a spevníš. Teraz si to len prestrihneš. Tento nadbytočný kus. Jaj, čiže žiaden uzol teraz? Nič. Nič. A tá šnúra musí byť aká, aby sa to dalo urobiť? Je veľa výrobcov, len táto má tú vlastnosť, že je vo vnútri ten spletané jadro, ale duté. Uh-huh. Druhá väčšina je spletané jadro, ale je na plocho ho dáš. Aha. Takže nevieš ho rozpliesť alebo vytvoriť tú dutinku, uh-huh, do ktorej vieš potom vsunúť. Lebo raz si pamätám, že si mi to robil aj na suchej šnúre, toto normálne. Áno, tie majú tú výhodu, čo sme sa bavili, že to jadro je duté. Nie každá, hej, to zase si musí človek odsledovať. Čiže ty, keď máš tú šnúru zakončenú teraz obvykle tým očkom, ty ho odstrihneš? Dáš to očko preč, lebo keď chceš to mať čo najjemnejšie, spravené, tak ten prechod musí byť takýto. Nemôže byť tam hrča, mm-hmm, ktorá cez tie očka bude potom sa zachytávať. A na hladine robí taký... To je ďalšia brzda, hej, že to robí brázdu. Tak. Teraz si to očistiť od tej nite. A s tým sekundiakom sa vyvaruješ dostať na ten silón? Už? Či nevadí? Nie, len ho zafixuješ tú niť, aby uh-huh, tam neboli hrče a neboli nejaké priehlbiny. A ukončuješ to len klasickým UVčkom, čo je buď na šnúry alebo na broďáky. Podmienka toho UVčka je, aby bolo elastické. Aby to nebolo UVčko, ktoré sa využíva pri tvorbe výrobe pakomárov, uh-huh, ktoré je tvrdé alebo sklovité, lebo tu nás sa jedná o to, že bude to dostávať nejaký ohyb cez očka a vlastne vtedy to potom praská. Uh-huh. Teraz to len jemne rozložiť po celom tom spoji. Robíš si ty drvivú väčšinu týchto spojení na všetkých šnúrach? Menej po trojka, štvorka, palica, všetko má takéto prechody. Necháme si to, nech sa to rozloží. A zafixuješ UVčko. Zatiahne sa. Ono ten spoj sa opotreboval a nebude väčší, takže ono prebehu sezóny, aj ten koničák
ako sa opotrebováva, budeš ho meniť, tak či tak ten spoj budeš robiť minimálne 2-3 krát do roka, sa spraví. Tak toto máš spravené. Viac menej cez očka. Parádne. Aj tam, aj naspäť, keď sa zdoláva ryba, tak vlastne nemá to žiaden zadrhávanie v úzloch. To je v tom prevedení. A keď chceme do detailu, ľudia väčšinou zase robia tú chybu, že nevenujú pozornosť tým navijákom, čo sa týka francúzskej nymfy. Veľa ľudí potom prichádza aj o ryby, alebo šnúru si pokazí. Lebo malý detail, ktorý je, aby tie navijáky mali ľudopovedané tú klietku. Vlastne celý ten obvod bol uzavretý. Ono to spočíva v tom, že niektoré navijáky to nemajú, majú len tú hranu. A vlastne potom tá šnúra s tým jemným návescom má tendenciu podliezať do osky. A je väčšinou zákon schválnosti, že keď máš rybu a začne odvíjať navijak sa, alebo vlastne špula, tak sa to zachytí za to a vlastne zajedno si dokází rybár šnúru a príde aj úlovok. Čiže vlastne tá šnúra túto nemá šancu sa tam dostať? Nemá prejsť, nemôže ako prejsť. Tým pádom je to v cajchu. Vidíš, tento detail má ani nenapadol u navijakov. To si doma ako pozrieme. Keď má človek klasickú šnúru, tak sa to nestane. Má to občas, keď je to running tenky, že zajde, ale ty pri týchto Francúzoch spravíš niekoľko násobne viacej tých švihov nahadzovaní a tá šnúra sa poprekladá, vie sa za to zajsť. Za tú osku. A potom to dopadne nemoc slavne. Keď si sú tie indikátory spravíš, že guličkové, čo sa bavíme o štandardnom, lebo nie pretekárskom, tak vlastne na tieto reflexné vlasce, aby sa tá UV-čková gulička neposúvala, tak stačí dvojitú hrčku spraviť a na tú hrčku sa nanáša potom to UV lepidlo. Vtedy potom to nepustí. Čiže ja keby som to naniesol len bez tej hrčky, tak to sklže. Sa posunie. Musí tam byť tá hrčka spravená. Dvojitá, keď spravíte jednu, tak vlastne bude to odstávať. Keď sa spraví dvojhrčka, tak pekne to potom vystrete. A stačí len naniesť potom UVčko. Tým pádom treba riešiť to, že keď mám 18-ku koncový, tak buď 18-kou, maximálne 20-nou, aby to bol ten ujímak, alebo reflexný silón, aby ste to zase vedeli kontrastne. Takže počkaj, ešte raz, táto hrúbka silónov sa dá tiež kupovať rôzna? Máš ju od 14 až po 30. Každý si to vie zvoliť na každú danú vodu, čo sa týka lovu. Lebo tu nabavíme sa napríklad love na revúce, ktorý je teraz malý stav, ideš na jemné veci. Treba rátať s tým, že toto, ten ujímak je nastavený na chytanie v malých vodách, gulička tak 2-2,5 priemerka alebo nezaťažené muchy. Aj koncový vlastne vlasec, bavíme sa o nejakej 9, 10, maximálne 12 silóne. Samozrejme, keď pojem na váh, nebudem s 10 tam robiť machra. Tam sa už využívajú potom tie ukončenia s hrubšími ujímákmi, alebo sa dáva čisto len tá 25-ka a 20-kov a 25-kov je indikačný silón. Je ten dvojfarebný. Je tu ešte potom taká alternatíva, tí, čo nechcú alebo skúšajú Francúza len teraz začiatky a nechcú investovať do nejakých ďalších šnúr, ďalšieho navijáka, tak je vlastne možnosť nerad to používam na univerzálu, že máš reálne zostavu na suchú muchu so svojou plávajúcou šnúrou. Áno. A keď nechceš mať investíciu do ďalšieho navijáka, tak vlastne, a ďalšie šnúry, tak je pripravené tak, že máš 6 metrov trojnulkovej šnúry, čo sa baví o priemer 0,55 mm. A
zostavu už s tým bielým koničákom s ukončeným mikrokrúžkom. Celá zostava to prakticky je na Francúza. Takže reálne ty, keď budeš muškáriť na revúcej na sucho alebo na mokro, chceš ísť prenymfovať, dáš dole zostavu po spojku šnúry a systémom loop and loop, vlastne spojka do očka, natiahneš 6-metrový forfach, to isté spravíš s tým systémom ujímaného bieleho vlasca a dole si dáš už nymfy. Uh-huh. Reálne na vode budeš stáť a prerobíš si to zostavu na Francúza. Bez toho, aby si musel ísť po uh-huh. navijáky alebo po ďalšiu palicu. Si stave to použiť aj ty, či ty si už v takom stádiu, že máš viacej tých navijákov? Ako, ja to už mám napripravené tak, ako mám 3 Francúze uh-huh. v 3 navijákoch s každou rozdielnou hrúbkou a aj šnúry vlastne dĺžkovo, tak je to aj toto nastavené. Viem, toto je tak, že keď sa niekto skúšať a nechce investovať do nevie, či ho to bude baviť. Rozumiem. Reálne revúca, neviem, turiec, belá, a pre tých, ktorí naozaj nejedú na veľké vody, tak toto bohate stačí. Ono, paradoxne, s týmto sa dá obísť aj zákon, čo sa týka muškáriny, kde vyhláška ti rozpráva o tom, že musíš mať muškársky prúd, muškársky šnúr, muškársky navijak. Uh-huh. A máš štandardnú len podkladovku, backing, a on s tým nemôžeš len ísť na Francúza. Takže toto ti vynahradzuje to, že zákonom ti neurčuje dĺžku šnúry. Aha, čiže ja by som nemusel mať vlastne zainvestované ani do suchej šnúry, hej, ale rovno to dám na ten... Reálne máš zase uh-huh. nadbytočný navijak, uh-huh. dá si tam podkladovku treba z naozaj starého backingu, uh-huh. no, tak si nadpojíš iba toto hej. a chytáš na Francúza. A tá investícia je výrazne lacnejšia ako šnúra. No, máš 22 euro. No. Takže je to... Ale báme sa zase o riekach typu naozaj revúcej, ja neviem, belej, takých, kde nepotrebuješ mať tú podkladovku celého uh-huh. toho systému, že máš pomaly 30 metrov šnúry a tak. Áno. Lebo keď ješ na vach, tak toto ťa, myslím, že ryba ukáže, kde máš ísť, vieš. To ti spraví svoje. A toto kto predáva? Toto to má Sandro má spravené vlastne taký systém Eurokitu, hej. Čiže vlastne aj Sandro, ktorý prevažne robí veci pre tekárske, tak urobil aj nejakú odľahčenú verziu. Máš to. Báme sa o Slovinsku, ideš na Sávu a nechceš ísť z toho kaňona ísť ďalšie veci trepať, no tak máš toto pri sebe, máš tam štandardnú šnúru, s týmto prenymfuješ, zase si dáš dole a zase si chytať klasicky. Hej. Takže chytre. Nemáš, no to sme sa bavili, tie klietky, tu máš vlastne tie navijáky, aby mali to. Ukáž mi to, že či to dokážem dostať na kameru. No základ je, že ono to ťažko ide dostať na kameru, ale že sa tam tá šnúra nedostane. Lebo hrozí poškodenie, keď len na vec sa ok, no ale niekedy aj tá šnúra zadrhne a no, prídeš aj o rybu. Tieto navijaky sa predávajú aj s náhradnými cievkami, alebo nie? Nie, nie. Obvykle nie. Všetko je už na dokupovanie nahraných cievok celého. No. Tu je pre tých, čo sú zase lenivejší, tak majú celú zostavu spravenú. Aha, že to je pre mňa. Nechce sa trepať s guličkami, so všetkým, no, tak proste si spraví do aj štandardnej šnúry, lebo toto má 9 metrov, takže reálne nepotrebuješ zase trojnulku šnúru. Dá si to len do svojej klasickej šnúry a chytáš tým. Uh-huh. Máš to pri sebe vo veste, chcem francúzovať, nechcem francúzovať. To je také. Dobre. Jediná ešte, čo je vychytávka, to ešte sme si nespomenuli, to sú vlastne tie číre plávajúce trojnulky. Je to meká 0,55 hrúbka šnúry. A toto zase je primárne spravené na opatrné ryby proti vode, keď sa chytá na Francúza. Ale reálne vieš so zostavou prútu, ktorého máš na Francúza 2,9, 3,5 až 3,30
tak vieš tým odsúšiť. Bez toho, aby tá ryba bola plašená. To som si všimol, myslím, že neviem, či Peťo alebo Tomáš Peťo, to tam má. Peťo to má. Že ono a vlastne on s tým toto, sušil. Toto ti neruší na hladine tak, ako je tá štandardná šnúra. Báme sa aj o trojke aftme, stále je to nejaká hrúbka, ktorá tá ryba vie vnímať. Zvlášť pri takýchto malých vodách čistých. Toto má tú výhodu, že naozaj ostane tá línia, ktorú tá ryba neruší, keď zdvíja. Táto šnúra má tiež to jadro také, že dokážeme urobiť to, čo sme robili predtým? Táto má trošku špecifikum, že tam je monokor, takže je tam silónové jadro. A keď to chcú spájať tí ľudia, tak musí sa to jemne nahriať nad parou, najlepšie, alebo vysoko nad plameňom. A vieš to pekne stiahnuť na to jadro silónové. A buď si to ľudia stiahnu až tak, že si vedia to naviazať s tým ujímakom, alebo prikladáš vlasec ku tomu ujímaku a zase to tým istým spôsobom tou niťou vyviažeš a spevníš. A zase tým uvečkom spravíš ten prechod do toho. Dobre, ale pri takomto spôsobe fakt nevyrvem ten silon z toho? Tam treba dĺžku centimetra a pol zhruba dodržať a viac, aby tá plocha bola dostatočná, aby to udržalo. Ale zase primárne báme sa o tom, že toto chytáš ryby, ktoré do 40 čísla. Ja, nie sú veľké. Ako nejdeme na hlavátky s týmto. Hej. Čiže pri tejto vode na revúce toto by bola dobrá varianta ísť do tohoto. Keď chceš, hej, na tie belá revúca, tak na opatrnú rybu určite. To pomôže. A zvlášť pri tých malých prietokoch to má svoje výhody. Reálne úplne to teraz akože posuniem desiť. Dalo by sa na Kysuci, že mám to spravené na Francúza, teraz zrazu vidím, že je tam jalcový úsek a naviažem mokré muchy. Hej, tak sme už aj chytali. A možno, že to má aj dobrú vlastnosť, že tie muchy plávajú tak trošku ináč ako... No, ono ti malinko, ten Francúz, to váhu sa ti len pritopí a neruší toho jalca. No, to by mohlo fungovať. To je v tom. Jedine ešte, čo som ti chcel ukázať, to je 18. Toto z tohto ukážem. Veľa ľudí haní fluorokarbony, lebo povedia, že nemajú nosnosti veľké na úzloch, že sa im to trhá. Potom ich musíme učiť ešte aj úzol. Ako ho viaze, lebo väčšinou robia jednu chybu, že to viažu tak, ako boli naučené staré monofily viazať tým súdkovým spôsobom. Tak toto som zvedavý, toto sa podľa mňa možno týka aj mňa. A ten floráč, či je to na jazere, alebo na nymfách, to sa naučil kamoš už pred rokmi, bo ja som mal ten istý problém, že mi to praskalo na uzloch. Dám to kontrastne, aby ste videli. Ja si trošku pomôžem, či skús dať túto krabicu potom. Tento vlasec vlastne, keď bereme, tak ide už zo šnúry. Dobre. Ostrihne si kúsok požadovaný, koľko potrebuješ na aj bočný, aj pokračovať na ďalší náväzec. Takže si necháš, báme sa o 20 číslach. Áno. Tento si necháš tak 10. Iba to preložíš teda? Len ich preložíš ku sebe, spravíš jednu takúto smyčku, aby ti vytvoril sa driek. Ten si tam pridržíš medzi prstami a okolo toho drieku dvakrát prejdeš obidva tieto vlasce. Áno. Potom ich vrátiš do toho očka. Dobre, toto tak robím našťastie. Teraz keď to pustíš, tak ti vznikne takáto Osmička. Keď ju zatiahneš, treba ju nasliniť samozrejme. Teraz nebudem. Tento odstrihávaš, to je ten nadbytočný. Ten, čo viac smeruje k tomu koncu. A vlastne tento tmavý, čo som ti nechával, ten je návescový na bočnú nymfu. Teraz keď si všimneš, keď to zdvihnem, tak vlastne tá nymfa, alebo aj ten pakomár odstáva od toho hlavného vlasca. Takže
ty aj keď to nahadzuješ, tak nemá, znižuješ tú tendenciu toho, že sa ti to bude obtáčať. Uh-huh. A reálne, keď vodíš tú nýfu, tak stále ju vodíš krásne od toho nadvesca. Počkaj, uh-huh. Ja to skúsim. Tuto takto. No. Hej, teraz to krásne vidno. A ty, keď nahadzuješ, tak stále vidíš tú tendenciu, že to nemá uh-huh. sa zamotávať do toho hlavného vlastca. Jo, a ako to robili ľudia po starom? Po starom to je ten štát. To je ten zlý spôsob. Teda no zlý, monofil tým uviažeš bez problémov, hej. To je ten... Ja, to je ten klasický, áno, chápem. Hej, tak. Mhm. Ty nadpojíš klasický monofil, ako chceš. A pri tom zaťahovaní tých fluorokarbonov oslabujem to... ten úzol tak, že... Uh-huh. Hej, lenže tu je podstata toho, že ten fluorokarbon, že je tvrdší tou úpravou, tak on je... tu nás sa sám seba prereže. Uh-huh. Lebo vlastne tam je takéto pnutie, kdež to tu na, ho prikladáš takto. Dalo by sa povedať, že tento spôsob bočaku aj viac roluje... To hej, motá sa, kdež to tento odstal. Takto som bol ja naučený dlho robiť bočaky, respektíve nálezce. Veľa ľudí. No a potom úplne, pamätám si, keď prišli mikrokružky, že som to dával z toho mikrokružku, ale tak sa to zrejme asi nerobí vôbec. Je to spôsob, ktorý si ľudia osvedčili zase na tom, že ten hlavný vlasec, nosný, kde idú aj mikrokružky, napríklad dajú 18 a boční dávajú 12-14. Takže ono, keď aj upáli, tak upáli len ten kus toho uh-huh. nadvescového silónu, priviaže a ide ďalej. Takže neprichádza o celú zostavu toho návedca. Len zase, keď to budeme, premietneme to do tej sféry ako pretekov, ty môžeš mať len jeden mikrokružok, takže celé ten návesce aj, musia byť odvázané len na uzloch. A zase mieša si to, proste keď sa na to naučíš, že máš tam len jeden mikrokružok a na 200 si robíš štandardne takto, tak už ťa to nejako ani neláka, nadpája to. No.